Nechcem v tých videách nejako veľa kecať, chcem skôr nech to video hovorí za mňa a nechcem, aby to boli úplne čisto klasické vlogy. Chcem to skôr ako taký backstage fotkám, ktoré pridávam hlavne na Instagram, ale keďže nejaké príbehy, ako tá fotka vznikla, sa tam moc iným spôsobom ako textom vyjadriť nedajú, tak som sa rozhodol, že by som na každej fotke, alebo aspoň väčšine z nich, spravil takéto video. Neviem ešte, ako tie videá budú vyzerať, aké budú dlhé a podobne, ale chcel by som, aby ten Instagram slúžil ako taká výstavná skriňa iba tých fotiek a príbehy k tým fotkám budú tu na YouTube. Netvrdím, že ku každej fotke bude video, to isté nie, ale aspoň zo pár takým lepším alebo hľadným fotkám by som chcel robiť aj video, takže si toľko k tomu. Tak predpokladám, že toto video bude krátke. Začalo dosť pršať. Nie, že by to bol nejaký problém, ale nemám tu momentálne veci na to, aby som mohol byť aj v daždi. Takže dopijem čaj a to bude na dnes asi všetko.